You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same. Čau ľudia, vítam vás u nového videa a dneska si rozobereme dva makronutrienty. Minule sme si povedali bielkoviny, čo, aké poznám ja tak ďalej. Dneska si rozobereme sacharidy a tuky. Sacharidy a tuky sú energia vlastne z jedla, ktorú príjmame a potom máme energiu na manuálne práce, proste v práci, alebo keď cvičíš, alebo keď ješ na prechádzku, keď beháš a tak ďalej. Takže týmto vlastne nám slúžia sacharidy. Koľko majú kalórií sacharidy? Minulou bielkovín sme si zabudli povedať, že bielkoviny majú 4 kalórií, na gram bielkoviny má 4 kalórie, sacharidy majú tiež 4 kalórie, hej? Aké sacharidy poznáme? Tak tie zdravé komplexné, to je, ja odporúčam, to sú napríklad ryža, zemiaky, cestoviny, ovesné vločky, rácio chlebíky, hej? Kľudne k rýchlejším sacharidom patrí tam ešte aj ovocie. Nezdravé sacharidy, ktoré akože ja neuznávam proste, tak to sú sladkosti, čokolády, dortíky, zákusky a tak ďalej. Keksíky proste rôzne. To sú nezdravé, hej? Takže toľko asi o sacharidoch. Ďalej tuky si prebereme. Ešte sa vrátime k sacharidom. Tuky. Tuky majú 1 gram tuku, má 9 kalórií. Čiže 1 gram bielkoviny má 4, 1 gram sacharidu má 4, ale tuky majú 9 kalórií. Čiže raz toľko. Aké tuky poznáme? Tak zdravé tuky hlavne, to je odporúčam zase ja, žltká vo vajíčku, rôzne druhy orechov, či už vlaské orechy, kešu orechy, pistácie a tak ďalej. Rôzne oleje, olivový olej, ja neviem, kokosový olej, lnený olej a tak ďalej. Ďalej poznáme zdravé tuky, avokádo ešte, hej. Toto sú zdravé tuky. Tie nezdravé tuky sú vlastne všetko to, čo ty prepáliš na pánvici. Keď napríklad si doma robíte vyprážené meso a smažíte to meso, tak ten prepálený olej, pričom smažíš to meso, sú tie nezdravé tuky. A to sa nalepia na to meso a preto je to meso tak nezdravé proste. A sú to tie transmastné kyseliny, proste tie nezdravé. Ten prepálený olej. Ďalej, rôzne búčky, hej, a tak ďalej. Preto tí ľudia aj tak priberajú proste. Takže to sú nezdravé. Ideme na sacharidy. Koľko ich konzumovať, v akom množstve a tak ďalej. Takže sacharidy konzumovať. Ja odporúčam tak, každý sme individuálni, takže každý bude potrebovať iné množstvo. Niekto na tých sacharidoch proste, tá postava sa nebude tak meniť, keď bude mať viacej sacharidov a keď bude mať menej, bude sa lepšie meniť tá postava. Takže ja odporúčam v diete tak 2 až 3 gramy v diete sacharidy na kilo telesnej váhy a v objeme 4 až 6 gramov na kilo telesnej váhy. Čiže keď mám 100 kg, tak ja by som v diete odporúčal 200 až 300 gramov sacharidov a v objeme kľudne 400 až 600 gramov sacharidov. Hej? Tuky. Odporúčanie moje. Tak tuky v objeme by sme kľudne mohli mať gram, gram a pol tuku na kilo telesnej váhy a v tej diete ja osobne pod 0,8 gramu na kilo nechodím. Keď už nejdem na doraz, že už sa nepripravujem fakt, že už chcem to procento tuku fakt znížiť na veľké množstvo, že proste na najnižšie množstvo, tak dovtedy nechodím proste. Vždycky 0,8, to je také moje minimum. Pod nechodím, hej. Ďalej, veľa ľudí sa ma pýta, toto video bude aj o tom, aby ste vedeli, prečo je toľko ľudí na svete, každý tretí človek je obézny, trpí nadváhou, prečo sa to deje a kvôli čomu. Tieto dva zložky, makronutrienty, tuky a sacharidy, sú tým takzvané povedané najviac zastúpené. Prečo kvôli ním je táto obezita a každý tretí človek je nadváhe. Lebo
Ty keď ideš do obchodu, väčšinou si kúpiš keksíky, dortíky a tak ďalej, hej? Keď si toto kúpiš, skonzumuješ, na malé množstvo jedla, malé množstvo, má veľa kalórií, jeden dortík, príklad, obsahuje veľa sacharidov jednoduchých a veľa tuku je tam, hej? Ďalej, tí ľudia, ktorí sú tuční a príklad majú nadváhu, no tak jedia napríklad, ja osobne som mal klientov, ktorí proste, keď mi povedal, koľko zjedol kalórií za deň, tak zjedol kľudne 20 000 kalórií, ja som tomu normálne nechcel veriť. A keď sme spočítali ten jedálniček, čo on jedol doteraz, tak normálne 20 000 kalórií zjedol. On vám dokázal zjesť kilo búčku za deň. Kilo, dakedy kilo a pol búčku. A v búčku, ako takom, je veľa tuku. A tuk, ako sme si povedali, má 9 kalórií oproti sacharidom, ktoré majú 4 a bielkoviny 4, hej? Teraz tuk má 9 kalórií, takže ty tie kalórie vlastne nazbieráš ako nič. Zober si, že 100 gramov tuku má 900 kalórií. 900. On zjedol kilo bôčiku za deň. To je 9000 kalórií. Len z kilo bôčiku. 9000 kalórií. A ešte pomimo, vypil tam veľa koly a tak ďalej. Proste takto sa priberá. A tuky a sacharidy sú zdroj energie. Ty príjmeš tú energiu z tukov a sacharidov a proste ty sa nehýbeš, ten človek sa nehýbe a príjmeš viacej kalórií ako máš, nepríjmeš tesne nad tým, že cvičíš, ale príjmeš veľa a nehýbe sa do toho ešte, tak tá energia sa musí niekde uložiť a uloží sa do tuku. A tí ľudia jedia viac, viac, viac a čím viacej jedia, tým sa im rozťahuje ten žalúdok a proste oni sa nudia a oni idú papať. Alebo vidia dačo na stole a majú to v hlave proste a oni nie sú hladní, ale oni to zjedia, lebo proste tie oči len stačia, sa pozrie na to, oni to zjedia. Oni majú tzv. Poruchy stravovania. Oni nevedia, kedy je dosť. Mal som takýchto už zo pár klientov, áno, mal som. Jeden dokonca mi tvrdil, že proste on vtedy je, dovtedy je, kým to necíti až tu v krku. Keď to cíti tu v krku, takže vtedy je to OK. Takže takéto prípady sa stávajú, keď ješ veľa sacharidov a veľa tukov. Väčšina strave, keď si takto ide robiť, tak si ide robiť risotto, príkladáke, ešte to by bolo ak tak zboha. Ale francúzske zemiaky, zaliaté proste tou smotanou, tučnou, hej, alebo tatárska, takto si veľa tatárky dáva tiež proste, hej. Búčky, dorty, sladkosti, toto všetko je proste energia, ktorú tu nevyužiješ, keby si aspoň cvičil ak tak, dobre. Ale keď príjmeš ty 20 000 kalórií, ako napríklad zo pár tých mojich klientov, to nikdy nevydáš. 20 000 kalórií, to by si nespálil, čo by si cvičil od rána do večera asi. Si zober, že jeden silový tréning, približne hodinu, hodinu a pol, má od akých 200 do 500 kalórií spálené. A ty zješ 9 000 len kilo bôčikom. Ako to dokáže spáliť? To by si musel cvičiť 15 hodín, aby si spálil len 5000 kalórií, keď má 500 kalórií hodinka a pol tréningu, keď si tak zobereš. Takže proste ľudia, tuky a sacharidy sú najhoršia vec na priberanie. Takže sme si povedali, keď budeš konzumovať zdravé tuky, ako orechy, žltka, olivový olej, hej, nebudeš smažiť to meso, budeš to robiť na prírodno a keď tak si tam len ten olej normálne na studeno zaleješ, tak je to OK. Keď budeš prepalovaný tuk na olej vyprážené meso, jesť proste búčky, budeš jesť dortíky, sacharidy, tak proste budeš priberať a ono sa to začne tým, že budeš priberať z roku na rok viac a viac a napokon títo ľudia končia poruchou stravovania a nevedia sa kontrolovať vôbec. A proste jedia
čo vidia. Len aby jedli. Takže tak. Takže už vieme, že bielkovina má 4 kalórii, sacharidy má 4 kalórii a tuky majú 9 kalórii. Zdravé tuky sú orechy, žltka, olivový olej, avokádo. Zdravé sacharidy sú vločky, cestoviny, ryža, rácio chlebíky, zemiaky. Ovocie kľudne ešte je tam. Takže poznáme už zdravé, nezdravé, nezdravé tuky, vločiky, rôzne tatárky, rôzne smotany tučné a tak ďalej. Sacharidy, dorty, keksy, čokolády, toto sú nezdravé. Takže ľudia, viete, aké sú zdravé, aké sú nezdravé, tak dúfam, že proste už tom nebudete tápať. Preto aj tie tuky 9 kalórií, nahnášte tuky raz, dva, lebo proste sú to tuky, majú 9 kalórií a keď zješ kilo búčky, tak máš 9000 kalórií a máš vystaráno a nemusíš vôbec sa starať o to, či pribereš, lebo určite pribereš, lebo to nespáliš určite, to ti môže zaručiť. Dobre ľudia, tak dúfam, že už viete, čo sú bielkoviny, sacharidy aj tuky. Takže bielkoviny určite papkať, bielkoviny super, sacharidy áno, ale len tie zdravé a s mierou a tuky tiež len tie zdravé a s mierou. Takže ďakujem, že sledujete môj kanál, dúfam, že ste to dopozerali do konca. Díky za odber a like, je nás tu už 2300, super, díky moc ľudia. Ste moja motivácia, preto vlastne točím, aby som vás naučil aspoň všeobecné rady, aby ste v tom netápali. Instagram Fitnessmania, keď chce spoluprácu so mnou na 3 mesiace, jedálniček, tréning, kontrola výsledkov za najlepšiu cenu, píš na Instagram Fitnessmania a kľudne môžeme začať a vidíme sa zajtra u nového videa. Pekný deň ľudia a čaute. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step